Tak od malička chodíme v podstate k našej babke a tam sme celá rodina, keďže nás je strašne veľa, takže vždy to spájame s tým, že ideme všetci tam. A od malička v podstate stávame tam stromček, všetko a sme tam. Tak nejaké sú tam napríklad, že obdarujeme 4 kúty, aj keď to teraz nechápem, na čo to je, že mamina alebo babka háči vždy orechy do kúta, do každého jedného, a to vždy robíme pred večerou a potom ideme večerať. Tak väčšinou zdobíme stromček už nejaké 2-3 týždne pred Vianocami, aby si ho užil, mám dve sestry, ktoré sú do toho bláznivé a tieto každý rok zdobia oni, takže ja sa do toho nejak nezapájam, ja len poviem, že je to pekné alebo nie. Tak ako každé dieťa strašne sa tešil, lebo som vedel, že nejaké darčeky dostanem, aj keď asi som si to tým správaním niekedy nezaslúžil, čo som počul, takže tie klasické veci, že som napísal list Ježiškovi a podobne. Tak na jednu stranu papiera som nakreslil veľký stromček, darčeky, a na druhú to niekedy nestačil ani jeden papier, čo som všetko napísal, takže som klasické tie detské veci, jak sú autíčka na ovládanie, autodráhy a podobne. Taky si nepamätám skoro vôbec, no. Tak boli tam samozrejme nejaké megalománske, že chcem už auto v 10 rokoch, ale to asi nebolo splniteľné. Nepodarilo sa mi nikdy. Matka to vždy dobre skovala. No všetky tie rozprávky, čo každý rok som už videl asi 20 krát, ale vždy je to taká atmosféra, že to navodí tie Vianoce, takže tie všetky rozprávky, či už slovenské, české klasiky. Tak, fanúšikom Bohemians by som chcel samozrejme popriať prežitie vianočných sviatkov v pohode, v zdraví a aby si to užili doma s rodinami.